Chceš zase s workoutom? Rozmýšľal si, že chceš začať? Tak začni. A nepíš, ja už som začal. Základné cviky, čo máš? Vieš, čo je rozdiel? Ty sa pýtaš a počúvaš, že čo máš robiť, ale nerobíš to. Ja už cvičím, chceš byť lepší? Nepýtaj sa. Rob. Budeš. Nie, v svaloch je sila.